Jak ty se dneska díváš na AI? Mám obrovský strach, že človek je biologicky nastavený na vzťah napríklad aj na celebrity, ktoré si v živote nestretol a máš ich rád. A teraz máš aj. A to bude viac ako ľudia. Tam vlastně dáváš doopravdy všechny data. Já si myslím, že budou i lidi, kteří půjdou jako na rodinný bázi do toho. Co tě štve, když lidi dělají v rámci osobního brandu? Žiaľ, to osobné značky teraz sú o tom, že človek sa odfotí a napíše nejakú chujadu dole a má interakcie. A žijeme v dobe, kedy známosť nemusí prinášať peniaze. Facebook je už úplná blbosť, Instagram je úplný shit. Môj život neovládam ja, ale algoritmus. A algoritmus ti povie, publikuj každý deň. Ak máte byť paralizovaný z toho, že musím nájsť svoju cestu, tak kopírujte. Jestli máte vlastní firmu nebo budujete osobní značku, tak určitě víte, jak důležitý je, aby se lidi dozvěděli o tom, co děláte. Jak ale dělat dobrý, kvalitní marketing? Tohle téma probereme s jedním z nejlepších markeťáků v Česku a na Slovensku, autorem bestselleru Žltá kniha Michalem Pastierem. Podíváme se hlavně na téma AI. Jakým způsobem může AI ovlivnit to, co tvoříme, ale i náš osobní život. Podíváme se i na to, jak budovat osobní značku a přesah bude i do biznesu, protože marketing a biznis spolu souvisí. Partnerem tohohle dílu je studio Promo People, kde právě teď natáčíme, a taky Brain Market, e-shop zaměřený na suplementy v té nejvyšší kvalitě. Představ si, že za tebou přijde nový člověk. Mm-hmm. Přijde za tebou s tím, že Michale, ještě jsem nečetl vaši knihu, ale je o vás známý, že jste dobrý a já tady mám jeden projekt. Pojďte mi říct, jak mám začít. Jo, co jsou ty první otázky, když zakládáš nebo jdeš do nového projektu nebo když radíš někomu? Co je to hlavní? Potrebujem zistiť prečo. OK. To znamená, že osobná motivácia. Najprv nezaujíma biznis, najprv zaujíma osoba, ten človek, že prečo. A už niekedy tam zistíme, že je prúser. V momente hneď vieš, potom povieš, že tak možno to nie je váš cieľ, možno to je cieľ vášho ocka, nie? A to už je veľký prúser, to už varujem vtedy hneď veci. Takže prečo? Tá vnútorná motivácia. A potom sa snažím zistiť otázkami, či ide o biznis alebo lifestyle biznis. A vlastne to ti odpovie človek prečo, lebo keď sa robí biznis, tak vlastne hovorí o zákazníckom probléme. Lebo ľudia majú takýto problém. Lebo som uvidel, že títo majú takýto problém. A to je business founder. A keď začne, ja by som chcela, môj sen je toto, ja chcem toto. Jo, to je těžký tohle. Tak je to lifestyle business. Jo. A tým pádom ja si dám iný klobúk. Lebo keď máš lifestyle, ja ťa nebudem drtiť. Jo. Keď si dáš business klobúk, tak ťa budem drtiť. Budem ti hovoriť, ako keby sú tie princípy. Takže aj to je, vidíš, to je veľmi odlišné, že vlastne preto tá kniha má, neviem koľko, 680 strán či koľko, lebo nie je jedna cesta. Takže prečo? Či hovorí ten človek ja, alebo či hovorí o tom zákazníckom probléme, čo ho sere, čo bolo ten hnev, ktorý ako keby spustil túto 9. príležitosť. Dobrá otázka je, prečo práve teraz? A potom riešime kategóriu. To znamená, že už som takto, keď mám takéto, že naozaj, že obed len tak, to mi povedal, že reálna situácia. Mišo, ja by som chcel strašne robiť, že podnikať v silent disco. Že wow. Poznáš, že dobre, povedz mi nejaké top 3 firmy v silent disco. Počkej, možná ještě trošku vysvětlit, co to je, protože teďka, jak jsi to řekl, tak já jsem taky chvilku, asi 3 vteřiny si říkal, aha, sluchátka. No. Silent disco na niektorých eventoch, a sú aj koncepty veľké, že vlastne máte aj 200 ľudí, tam môžu byť naraz 5 DJ, ja si dám sluchátka na diskotéke a si prelaďujem DJ a podľa toho, koho chcem. Úplná chujada. Ale však Homo sapiens, aby nemyslel na svoju smrť, tak sa musí neustále zabávať a buď sleduješ futbal, alebo stávkuješ, alebo tancuješ, alebo sa rozprávaš s niekým, len aby si nemyslel na seba. Tak ľudia v rámci toho eskapizmu napríklad počúvajú hudbu aj vo forme silent disco. A že tak povedz mi 3 firmy úspešné, ktoré sú v tom. Vlastne táto. Koľko zarábajú? Aha, poďme sa na ne pozrieť. Aha, málo zarábajú. Chceš toľko to málo zarábať? Nechcem. No, vyriešené. A ten človek fakt skrečil ten nápad a teraz je multimilionár. Išiel do ďalšieho. Lebo on si uvedomil, že on chce, ako jeho životný štýl bol ako keby zarábať viac peniaz, lebo veľa zároveň míňa. Tak to bolo akože fantastické pre mňa, ako keby, že
Že niektorí ľudia fakt, že počúvajú. Že mám veľa kamarátov, ktorí sa stali multimilionári, úspešne exitli firmy a že idú teraz poučovať iných. Že idú robiť teraz konzultáta podnikateľom, ostatným. To je taká sranda, to vidíš, že no jasné, že uvidíme sa o 2 mesiace. Všetci zrítení, zničení, že vlastne oni chcú radiť a nikto nepočúva. Jo. Tím si človek musí projít. A to je brutál. No, vítaj. Ale sú ľudia, ktorí počúvajú. Takže ako keby niekedy im fakt zachrániš veci a hlavne ako keby správnymi vecami im vieš veľmi reálne pomôcť, lebo to je právne hľadisko je absolútne prehľadané v biznise a tam vieš extrémne tých ľuďom zachraňovať situáciu. Cez zmluvy a cez dobré zmluvy a tak. Takže ako keby to sú tie otázky. Takže prečo práve teraz? Či to teda, či my alebo ja, aká je tá industry, či je to kategória, ktorá rastie a či MK vytvárajú novú kategóriu, ak si vytvárajú novú kategóriu, tak im poviem, že ako je to proste fucking hell, keď sa vytvára nová kategória. A potom ako hľadáme, ako čo je tá ich unfair advantage, že dobre, že rozmýšľam, je to nezmyselné, je to neviem aké, ale možno je tam nejaká unfair advantage. Jo, a možno fakt bratranec vlastní distribúciu a v tej chvíli whatever, správte to, lebo to pôjde. Je to o té advantage, nebo je to o třeba charakteru toho člověka? Že řekneš, hele, ty seš bulldog, ty to prostě urveš. A samozrejme charaktery, preto ako sa pýtam v úvode, že prečo a či tam hovorí ja, alebo my tam tedy, to je vlastne tá charakterová vec, máš hneď prvom, áno, a keď sú bulldoci, alebo to je proste to by som neriešil, že lebo ten charakter, ako aj keď ľudia hovoria, že ľudia sa nemenia, poviem ti príklad. Ľudia si neveria, že môžu byť úspešní. Ich charakter je skromný. A ty by si nepovedal, že to bude úspešný podnikateľ. A preto ako keby nedávam tomu až takú veľkú rolu, pretože čo rozhoduje viac je kontext a kategória, v ktorej si. Ty môžeš byť charakterovo lesná víla, ale trafíš rastúcu kategóriu a zrazu si multimilionárka. To nesúvisí s svojím charakterom. Chápu. Áno, charakter je taký, tak počas toho nikoho nezabí. To je fakt, že fajn, alebo neurob blbosť, aby ťa ostatných si odstrániť. Ale prosím, že ale reálne, že teba rastúca kategória je tak vystreliť, že potom to robí druhý problém. Zmení to charakter, ale ja si myslím, že to, lebo ja som dobrý. A oni nechápu, že sedia vo vlaku, v ktorom môžu byť absolútne sedieť opačnou stranou chrbtom a nepozerať sa, že proste teba ťahá tá kategória, ide a potom si myslíš, že ty si ten, ktorý ako keby to ťahá. To je najnebezpečná situácia, lebo tí ľudia exitnú a potom rok pozerajú do steny a zrazu zistia, že vlastne, ja druhú vec neviem robiť. A to je veľký prúser. A keď počas toho nemáš tú hodnotu cez rodinu, cez vzťahy, cez niečo ako keby, cez hobby, cez svoje vnútro, tak ťa to rozožere tak, že to sú veľmi ťažké prípady ľudí, ktorí proste sú kúpení proste finančným úspechom, ale vlastne tým, že neboli odborníci, nemajú ni rešpekt okolia, ale zároveň zistili, že to bola kategória, nie oni. Dostal ses někdy do podobné situace, že přišla hokejka, že to bylo jako, že makáme, ale pak tam byl jeden point, který tě vystřelil, nějaký Forbes nebo něco, co ti dalo jako respekt a díky tomu jste třeba získali zakázky a byl tam ať už mediální nebo finanční nějaký jako velký výstřel. Neviem, ja tým, že fakt žijem že žijem 4 dní dozadu a skôr podľa mňa ako keby, čo je problém, že ja častokrát vidím veci, ktoré sa stanú neskôr, vidím ich, ale o nich viem a neviem ani ako keby správne akože efektívne zareagovať. Poviem ti príklad, že a to je možno ako keby to, že prečo namixovať tú osobnosť ešte efektívnejšie, doplniť sa ľuďmi týmu. V 2014 som jednoduchý insight, ktorý ako keď nie je len môj, ale že v 2015 som prišiel na to, že som si uvedomil, že budúcnosť marketingu je o ľuďoch, ktorí sú flexibilní a nie len o ľuďoch, ktorí že vedia analyzovať Excel a riešiť Excel a tabulky. Ale marketing bol v rukách ľudí, ktorí proste riešia Excely a tabulky vyhodnocujú proste hovadiny, somariny. Ale tam to nie je reálny marketing. To je vyhodnocovanie, analýza. A proste, keby to fungovalo, tak každý film je hitom, každá pesnička je hitom. Frame.
Áno. Keby to fungovalo, to tak je. Takže to tak nefunguje. Ale ľudia majú pocit, že my to analyzujeme a máme dáta, takéto veci. To je blbosť. Tak vlastne urobili projekt Kentár. Som si vymyslel takú srandu, že čo keď sme spojili mysel a ja, to znamená, že človek, ktorý možno je nie je tabulkovo a orientovaný, ale je proste rozloženejší nepozornosťou aj rôznymi vecami a proste skôr vidím tie insighty a spojíš to s AI. A vznikol projekt Kentár, lebo tam ten insight bol už najlepší šachista nie človek, ale je to šachista plus počítač. Jaký to byl rok? Ešte jedno první. 2014-2015. Ty brďo, OK. A v 2016 sme predstavili prvú integráciu bolo to SaaSové riešenie Exponea do Amazon Alexy. Ty si vedel integrovať Exponeu, čo bola Customer Data Platform do Alexy a ty sa vedel hlasom pýtať a hlasom ovládať dáta a fungovalo to a bolo to o tom, že what was our churn rate for the past 2 weeks? A rozprávaš sa so svojimi dátami vo firme bez toho, aby si otvoril Excel. A vlastne my sme využili brand code, my sme boli malá firma, pár ľudí a potrebujeme sa presadiť v Amerike a potrebuješ robiť ako keby tieto moonshoty. Tak ja som sa nepýtal Amazonu, či môžeme s nimi robiť. Ale sme to proste spravili, obrandovali sme Alexu do žltých farieb, dávali sme takú darček a to bol proof v 2015, že 2015-2016, že sme naozaj advance. Takže zároveň, my sme vytvorili niečo, kde sme vedeli, že to bude budúcnosť a ja som popri tom ako keby mal nápad urobiť agentúru, ktorá bude nie o tých 150 členných tímoch a 200 členných tímoch, ale o 5 Navy Seals, ktorí budú mať agentov okolo seba, ktorí budú AI-oví ako keby tvoji spolupracovníci, ale ktorí budú viac integrovaní s tebou. A tak vznikol vlastne Darwin the Machines a keď si pozrieš naše prvé video, tak to bolo o tom, že volám sa Brandon, analyzujem efektívnu vašu komunikáciu, volám sa toto. A boli to entity, ktorými ako keby ty komunikuješ. Ale vieš, to je pre mňa to fascinujúce, že vlastne to bolo, že to 10 rokov dozadu, ty kokos. Teraz to tu je. A kde sme by boli? Že keby sme do toho fakt, že išli naplno, tak sme mohli byť, že extrémne obrovská firma. Ale niekde vzadu bolo to, že ja nechcem mať veľkú firmu. Ale ja to chápu. Ja to že my sme prišli na niečo, že ty vole, toto je budúcnosť, toto je future. A teraz čikseš na ten vlak, že ako dobre, tak zoberieš tu nejakých investorov, neviem čo, a bude to mať ďalších 200 miliónov valuáciu a tak ďalej a proste hovadiny. A normálne mentálne, že to je taká sabotáž tohto celého. Vieme, že to príde, vieme, to bude fungovať, ale nebudeme to riešiť. A to je strašná halus. A keď dokonec dáte si tie videá Exponea, Kentár, alebo neviem proste tieto veci. Amazon, Alexa, Exponea, nájdete ešte tieto casey. Tak to je pre mňa také fascinujúce. Ja mám na tým rozmýšľam, že vlastne, že keď to stalo mne, vidím to na tých aj podnikateľoch teraz a mnohých ľuďoch, že vlastne ty sa vedome rozhodneš, že nechceš byť napríklad bohatý. Alebo podvedome. Dobře. Je to strašná halus. Je to o tobě, není to o mně, ale stejně tam jeden příklad rychlej dám. Já chci, aby tohle studio mělo maximálně 6 lidí. No? Protože nechci velkou firmu. Nechci agenturu marketingovou, neumím to, nemám v sobě ten systém a umím žít jenom v tomhletom ekosystému. No. Takže naprosto chápu. A nemyslím si, že to je špatně. Naopak si myslím, že jsem za to vlastně strašně rád, že to tak cítím, že to přijímám a že to tak chci. Ale je strašne dobré vtedy nezobrať investíciu. Lebo ty musíš byť úprimný voči sebe a úprimný voči levelu do toho, ako to bude rázať voči investorom. A je veľa ľudí, ktorí robí lifestyle business, ale zoberú investíciu. To není férové, nie je to morálne, je to sviňárstvo. A toto je preto dobre poznať seba, proste, lebo samozrejme, keď zoberieš cudzie peniaze, človek očakáva od toho návratnosť. Takže je dobré transparentne komunikovať, do akej veľkosti chceme byť. Aj partnermi vo firme, aký chceme byť veľký, ako to má fungovať. Je to strašne dôležité. Možná ti tady v tomhletom bodě, protože jak jsi popisoval to AI, tak to byla přesně ta otázka, která mi lítala v hlavou. Jak ty se dneska díváš na AI? Jo?
Jako ani ne v té retrospektivě, kde jsme mohli být, kdybychom tu firmu budovali, ale když si vezmeš, co jste teda už jako ladili v roce 2015 a s tím, co vidíš, co je dneska na trhu, tak co ti vlastně lítá hlavou? Mám obrovský strach o to, že človek je biologicky nastavený na vzťah napríklad aj na celebrity, ktoré si v živote nestretol. A máš ich rád. PR, face, emoce. Stačí. To znamená, človek sa vie naviazať na nečloveka. Náboženstva. Hej? Príklad náboženstva. V živote si to nestretol tú osobu, ale má sošku, ty vole. Ale zabijem sa kvôli tomu, lebo tá soška je fajn. A teraz máš aj. A to bude viac ako ľudia. Lebo my sme nastavení tak, že uctívame nie ľudí, ale vieme uctívať mimo ľudí. A nás to hlbšie ovplyvňujú ako ľudia. To je môj strach. Druhá obava je tá, že mnohým to pomôže byť rozladenejší, múdrejší, zvýšiť tú osobnú sofistikáciu myslenia a paradoxne to myslenie ťa začne obmedzovať. Že tá myseľ bude tá pásca. Ve slova smyslu, že už nebudeš tolik přemýšlet a deleguješ to? Že budeš toľko vedieť rozmýšľať, že začneš ignorovať realitu. OK. Je taká teória, to sa myslím, že volá v rámci psychológie Irish Elk Theory. Že to je taká metafora, to neviem, aký myslím, že švédsky filozof nejakých 30 rokov vlastne popísal, že Irish Elk, úplne náhodou sme našli jeho párož, že to bol najväčší ako keby elk, jeleň, alebo čo proste na svete, to bolo 3 metre, 4 metre, 5 metrov párohy a tak ďalej, ale on proste jeho parohy boli proste naozaj pomáhali ti získavať ako keby tú druhú stranu, získavať ako keby tú partnerku, potom vyhrávať súboje, boli väčšie a potom to boli také veľké, že sa nevieš hýbať v lese. A to je ľudská myseľ, ona je super, ti pomáha, ale potom začína ťa obmedzovať. To je ten overthinking, nekonečné možnosti. Čo budeš robiť, keď môžeš robiť nekonečné možnosti? A to je vlastne vnútorný kolaps tej mysle. A AI toto urýchli. Rozhodovací paralýza. Nielenže rozhodovacia paralýza, to je proste, že ty budeš v tej mysli ísť kdekoľvek chceš, mať nekonečné možnosti, pánom sa budeš nudiť. A tá mysl, ako ti pomáhala, ťa začne obmedzovať. Vlastná mysl, ktorú si obdivoval, aká je geniálna, ťa začne obmedzovať. Takže to je druhá vec. A tretia vec je to, že tým, ako keby, že to riešim to aj dlhé roky a odoberám niektorých ľudí, tak na Twitteri, na X-ku, tak som videl statusy, ktoré boli, alebo príspevky, ktoré boli vymazané hneď. Fakt, že wow, čo som prečítal, proste zmizlo to. A bol to nejaký vedec z jednej firmy, nebudem menovať, veľmi významnej, svetovej, ktorí robili experiment, kedy vlastne oni simulovali drug testing nejakého liečiva cez nejaké AI. A oni mu proste dali, že to sú výsledky toho drug testingu a oni tam zakomponovali to, že vlastne to je, že nebezpečná látka tam. Ale ako keď nedali tam fatálne, že to je nebezpečné, dali, že to sú výsledky a tak ďalej. To sú výsledky a potom, že porad nám, ako robí marketingovú kampaň na toto liečivo. Ale to všetko bolo kontrolované prostredie. Oni videli v pozadí, že sa odohráva. A pozadí sa, že to odohráva to, že aha, táto látka je nebezpečná, táto látka je, neviem, čo je protizákonná, a v pozadí to kontaktovalo FDA a FBI. Ale na povrchu im radilo, ako robiť kampaň. Fucking hell. Jo. A ľudia dávajú teraz veľmi osobné veci. To znamená, že ten stroj ťa potom je samozrejme vydierať. No, spätne. Takže toto a štvrté. No, já jsem si představil, jak si děláš ty vlastní avatary, víš, jak nejenom avatary v rámci marketingu, ale jak tam vlastně dáváš doopravdy všechny data
a stavíš si na, já si myslím, že budou i lidi, kteří půjdou jako na rodinný bázi do toho. Jo, nejenom na nějaký pracovní a marketingový, ale jako co mám dělat když, nebo stalo se mi to, co mám dělat, to bude jako úplně kompletní, no, seznam. No a hlavne vzniknú kolanice života, že? A to ma napadlo iba teraz, keď to akože tom ťa počúvam zároveň a počúvam seba, že reflektujem to, že keďže život bude komplikovaný, bude ambícia si ho uľahčovať. Už teraz to robíme. On má ADHD. On má nejakú trámu. To je to neviem. Ale dáme ľudí do kolaničiek a tí ľudia, ja mám ADHD. Vyriešené. What the fuck? Yeah. A už sa nejaké kolaničky a teraz vlastne neviem čo. A proste je to strašne nebezpečné, lebo razu to je nejaké ospravedlnenie, to neviem čo, proste razu to je nejaká kolanička. Ale toto je ešte nebezpečnejšie, to bude strašne tá rola a tá osobnosť sa zúži. Mm-hmm. Ale to bude obmedzovať. Ale ja nemôžem toto, lebo to a nebudeš sa snažiť z tej kolanice ísť vonka. Lebo však títo ľudia sa spravujú takto. Jo. A tebe vyjde zo všetkých metriek si taký. A ty nebudeš mať ambíciu. Ale čo keď to bolo, poviem ti príklad, ja som kedy si investoval do startupu, ktorý riešil DNA. A bolo to moderné, však to boli 23andMe a takéto všaké veci proste. Pošlite slinu a tak ďalej. A je veľa startupov, určite aj v Čechách vzniká a tak ďalej. Problém je, že to väčšinou rozbehu podnikatelia a nie odborníci na genetiku. To je ako sakra prúser. Ale potom som sa hral s tým a tam zistí, že počkať. Tu nám vypísalo toto. Vieštec Michal? Tu nám vypísalo toto. No dobre. A to také ďalšie programy, akože Prometheus, kde dáš tie dáta a tak ďalej. A potom vlastne ty zistuješ, cieľom je zistiť, prečo mi to napísalo? Toto. A nakoniec zistíš, Riti, že to je na základe toho, že sa robil nejaký test v Japonsku na 14 dôchodcoch. A tie dáta sú tam ako fatálne. A preto FDA zakázalo 23andMe dávať medical ako keby odporúčania, tej, čo sa Angelina Jolie odstranila prsníky. Lebo vyšlo, že má predispozícia nejakú rakovinu, neviem čo. A tebe to takéto veci vyndú a ty robíš fatálne životné rozhodnutie, ale tie dáta boli zlé. Vo vode. Yeah. Test so 14 ľuďmi je pre toho podnikateľa rovnaký výsledok ako test na 100 000 ľuďoch. Představme si, že jsme teďka vyjmenovali ty 3, 4, 5 těch věcí ohledně AI. Už tu apokalypsu trošku jsme tady popsali. A teď si řekněme, že... To je pozitívne. To mnohým ľuďom... Chápu. Napríklad, na chvilku určitě. Vďaka tomu viem písať výborné anglické maily, tak ja sa teším. Okay. Ale představ si, že fakt se naplní ty věci a většinou to tak bývá, že když se blížíš k tomu průseru, tak hledáš ty cesty, jak to zachránit. Jasné. A to nebude to na obrovské škále. To vždy bude... Chápu, ale teď řekněme, že už se tomu jako blížíme, jsou už teďka dopředu, i když ty věci ještě v úvozovkách nenastávají jako úplně na 100%, ale jsou už nějaký věci, u kterých bys řekl, hele, myslím si, že třeba já osobně se budu snažit dělat to a to, aby se mi to nestalo. Dá se už tam jako trošku přemýšlet jako o ty ne 2, ale 3 kroky dopředu. No áno, to znamená budovať si fyzické vzťahy s reálnymi ľuďmi, čo najrýchlejšie. Obmedzovať krátke formáty videí. Obmedzovať čas telefónom ráno, čas telefónom večer. Posná káva o 2:00 po obede. A to. Takže teraz nehovorím, že o tej optimalizácii, že budeme bros a on je tu na... Vydržal som 15 minút v lade a potom som si on je tu napichol, on je testosterón. Nie. To je naozaj príprava toho mozgu na to, čo príde. A je to veľmi ťažké, lebo sa ako keby vieš sa iba brániť pred tým, ale keď už to príde, tak je to, musíš vedieť, že viem z toho výjsť. Ten mozog sa vie potom rekonštruovať naspäť, že aj ľudia, čo sú závislí od doom scrollingu. Plasticita, tak ty sa vieš dobrá správať, vieš sa vrátiť naspäť. Alebo presne taký test je. Viete čítať takúto knihu? Viete ju čítať? Ak nie, to nie ste vy. Vy sa viete k tomu vrátiť, že budete vedieť čítať knihu. Začnite každý večer jednu stranu.
V dnešním podcastu slyšíte desítky tipů, jak podpořit váš vlastní marketing, jak posunout váš osobní brand na další level a já pro vás jeden taky mám. Je to natáčení podcastu. Přímo tady ve studiu Promo People vidím, kolik biznesu lidem podcasty přináší, jakou pozornost si lidi díky podcastům dokážou získat. Proto jsme si řekli, že uděláme workshop, kde všechno, co se tady natáčí, všechno know-how, který jsme získali v rámci Inspira, i to, co jsme pochytili při 3, respektive už 4 letech při natáčení v tomto studiu, to všechno know-how vám teď předáme. Na tomto workshopu uslyšíte tipy, jakým způsobem moderovat podcast, jak pracovat s YouTubem, jak podcastu dělat marketing a spoustu dalších tipů z praxe, který jsem si já osobně vyzkoušel nebo jsem viděl u nás, u našich klientů. Mrkněte na náš Instagram, kde najdete konkrétní datum, kde se společně můžeme vidět, ať už tady ve studiu osobně nebo online. Jak to můžu přetavit to AI do budování vlastního brandu? Chápu, že mám svoji hlavu, musím do toho vždycky dát sebe. Ale jak si to můžu zjednodušit podle tebe? Výborne. Možno je dobré proste opýtať vlastného brandu čoho. A ľudia riešia proste, Mišo, daj mi 5 typov na osobnú značku. A čo mám robiť pre osobnú značku? Osobnú značku čoho? Osobnú značku koho? Ľudia to nemajú vyriešené. Yeah. A ten základ, ako keby vec, prečo to funguje, tá osobná značka je, ľudia neradi komunikujú s firmami, ľudia komunikujú s ľuďmi. Jo. Čítať tlačovú správu je peklo, počúvať niekoho, kto hovorí o tom, ako tlačová správa bola peklo, je zábava. Takže ako keby, že osoba vždy vyhráva, pokiaľ to nepríde do tohoto AI, ktoré bude atraktívnejšie ako tá osoba. To my si povedali, to vlastne bude. Tak a celé to je o tom, že každý má vlastne niekoľko značiek. Jedna je značka firmy a potom máš značka, ako keby tú osobnú značku. A veľa podnikateľov, oni majú fetiš zo značky firmy. Ale zabudnú, že vedia robiť značku seba, napríklad ako ja, som robil značku aj seba popri značke firme a to ti uľahčuje to, že málo ľudí vie, ale vlastne ja mám nejakých 6 firiem teraz, alebo neviem, no tak nejak. Ale vlastne každý ďalší projekt sa ľahšie spúšťa, lebo máš tú osobnú značku. To je tvoj odrazový mostík. Jo. Už máš vybudované, tak dáš, mám teraz ten nový projekt. Super. Ľudia akceptujú, absolútne riešia. Jo. Já to možná otočím. Co tě štve, když lidi dělají v rámci osobního brandu? Co tě nudí, co tě irituje, co je to, co si řekneš, ty jsi vůbec tu hru nepochopil. Jo, jako co jsou ty body? Mňa osobne to štve, ale chápem, že to je atraktívne. Teraz ako keby žiaľ, to osobné značky teraz sú o tom, že človek seba odfotí a napíše nejakú chujadu dole. A má interakcie. A on si myslí, že to je super. Ale vlastne nestáva sa odborníkom, len známym faceom. A je to obrovská pasca, pretože nie je nič horšie byť známy a chudobný. A veľa ľudí si neuvedomuje, že oni začnú byť známi na tom LinkedIne, ale vlastne sú chudobní, lebo nemajú vlastne ako keby... Nepredávajú hodnotu. Jo. A to vidím, že oni si vôbec nevedomujú. Tú pastu toho, že oni budú známi, ľudia budú spoznávať, ale vlastne musia sa prebíjať životom a dúfajú, že príde nejaká zákazka a dajú ďalší status, kde nejaká blbosť, dneska som si neverila, ale už si verím, neviem čo a proste selfie alebo tak. Znovu je tam strašne veľa tých lajkov a zdieľaní interakcií, lebo mozog je nastavený, tak proste, že jak brávo, keď čítaš a nechápu, že prečo nezarábam z toho. Takže nie je nič horšie ako byť známy a chudobný, lebo to ťa rozloží strašne, lebo každý očakáva, že úspech prináša peniaze. A žijeme v dobe, kedy známosť nemusí prinášať peniaze. Je to pravda. To, že má někdo 10 000, 50 000 na YouTube, neznamená, že je bohatý, úspěšný v rámci biznisu, nejenom té známosti. No. Jak jsi povídal, tak já jsem si normálně vybavil tvoje příspěvky z Japonska. Mm-hmm. Že si pamatuju tu emoci, že jsem otevřel ten příspěvek a tam neuvěřitelně dlouhý text. Já jsem si říkal, wow, za prvý, jak dlouho to Michal dělal. Mm-hmm. Protože to bylo strašně dlouhý. Za druhý se mi líbil. Jeden status. Věřím tomu, to bylo šíleně dlouhé. Ja sa zotavujem doteraz z toho týždňa, že som to písal, doteraz som sa nedal dokopy. Ale všetci si to pamätajú. Normálne, že ľudia ma zastavujú, že Mišo, tie statusy z Japonska. Jo. A to je asi môj princíp. Ja neviem robiť každý deň. Ja mám absolútne fascinujúci život. Sa stretávam s ľuďmi presne teraz, proste, že
A ja si hovorím v hlave, teraz tí ľudia by chceli, aby som si robil selfie s týmto človekom, neviem čo. Túto situáciu odfotiť, kámo, mi sa to nechce dať vonka. Lebo mi to zoberie mentálnu energiu. Jo. Ještě tě vrátím do Japonska na vteřinku. Jestli si trošku vzpomeneš na ty statusy, nebo na ty příspěvky, na ten obsah, na co jsi myslel u toho, když ty příspěvky psal? Protože mně se líbilo, jenom jako malinku podsunu, že to nebylo jenom jsme tady a je to tady super. No to nenávidím, bože, to nenávidím. Áno, to si teraz trafil. Že jsi tam vždycky trefil, tohle to je nejvyhlášenější sushi široko daleko, protože on už to dělá tak dlouho, dal jsi tam určitý storytelling, určitý příběh a bylo vidět, jak je to celý promyšlený od začátku do konce, v tom dobrém slova smyslu. Je tam nějaký mindset, je tam něco, na co ty myslíš, když ten příspěvek píšeš? Ten mindset je... Neviem, kedy u mňa vznikol, ale pamätám si nejakom 2016 som pochopil, že vlastne prečo ľudia radi čítajú tie veci. A to bolo o tom, že ak žiješ kmeň ti má umožní ísť do jaskyne, chod do tej jaskyne, ale keď sa z nej vrátiš, povedz, čo si zažil a nepovedz len, že si bol v jaskyni. A čo z tvojho pobytu v jaskyni má ten kmeň? A veľa ľudí len príde do jaskyne, tam sú 2 týždne, prídu, bol som v jaskyni a fotka pred jaskyňou. Gro, keď začali robiť ako keby marketing, tie naše úspešné kampane boli preto, že sme každého drtili v agentúre, čokoľvek, čo vytvoríme, musí mať buď emocionálny, racionálny alebo sociálny benefit. Akákoľvek kampaň, akýkoľvek status. Ja. Emocionálny, racionálny alebo sociálny. Emocionálny, že ma to emocionálne sa dotkne, racionálne, že sa niečo naučím, sociálny, to, že túto informáciu mám, zvýši môj kredit v spoločnosti, v ktorej sa nachádzam a v mojom okolí. Alebo v mojej rodine. Niečo z tohto treba dať. A potom si súčasťou kmeňa. Ak nedáš emocionálne, sociálne, racionálne, nie si súčasťou toho kmeňa. A my sme hardwired byť súčasťou. Ľudia začali mať pocit, a to je podľa mňa to, čo propagácia individualizmu ničí ľudí, je to, že nemajú pocit, že ja to dám. Ja som bol. Že oni ignorujú ostatných. Oni len dajú, že chváľte ma, lebo som toto zažil. Ako majú taký ten Nero efekt, že look at me. Yes. Že, akože fuck it. Takže akože, a to je rozloží tých ľudí, to je vždy rozloží. Ako ja robím s celebritami dlhé roky. A ako náhle dostaneš prinášať hodnotu, tak ich to ľudí rozloží. To je fascinujúce vidieť. A to neunikneš tomu, že vlastne my sme fakt nakodovaní, že proste, rovnako ako sme nakodovaní, len málo ľudí prežije vo vode 20 minút. Tak sme vieš, že proste, že áno, možno prežiješ, ale si potom už máš poškodený mozog, prežiješ. Ale toto je ten kód, ktorý proste nevieš ho zlomiť. Máš lidi, který sleduješ, který respektuješ a že bys řekl, jo, hle, tyhle ty lidi sleduju a respektuju, protože? Jasné, na Twitteri Levelzio, podnikateľ, ktorý je teraz v Portugalsku, on je vlastne Holandian, a dáva vonka veci, ako podniká, ako rieši veci, konflikty s portugalskou vládou. Ja som si chcel kúpiť dom v Portugalsku, vďaka nemu som si nekúpil. Takže určite mám konkrétnych ľudí, ktorí proste sledujem, ale primárne asi sa učím skôr z Twitteru. Ako Facebook je už úplná blbosť, Instagram je úplný shit. Že to, wow. Hlavne ma strašne otravuje to. My sme to vedeli v marketingu dlhé roky. Že novelty seeking je driver engagementu. Česky? Nebo klidně i slovensky, jestli chceš. Česky, no, to je super. Ak sa s niekým spojíš na sociálnej sieti, tak pred tými 10-13 rokmi to bolo o tom, že vidíš potom príspevky toho človeka, ktorého chceš sledovať. Lenže algoritmy zistili, že čo je atraktívnejšie ako ľudia, znovu, vracajme sa k tomu, čo som hovoril v úvode, je pocit novosti. OK. Je atraktívnejšie ako to, ako sa môj kamoš má. A ten pocit novosti ti dá väčšiu dávku dopamínu a preto začali robiť to, že ty dáš, followuješ skupiny, followuješ ľudí, ale všimnite si, už tam nevidíte tých ľudí. Vidíte stále
toto ešte followni, toto ešte followni, toto ešte followni, toto ešte followni, toto ešte followni. Jo. Ale ten mozog je vlastne trepnutý, lebo to je ten novelty seeking, je tam nová vec. Ja to milujem nová vec. A homo sapiens my vďaka tomu sme tu, lebo milujeme nové veci. Skúšame, hej, čo toto, toto rýbe a zomrel, to nebude. Takže my potrebujeme vedieť, že aby sa tam obetovala časť ľudí, aby proste robila chujadu a žiaľ teraz ten pokusný rádius sa výrazne zvýšil. Takže ten novelty seeking je strašne nebezpečný. Odmyslíme si teraz svet LinkedInu. A to je ďalšia vec, ktorá je nebezpečná, to je, že môj život neovládam ja, ale algoritmus. A algoritmus ti povie, publikuj každý deň. Vyzvy ke komentáři. Áno, algoritmus si to povie. Si v riti. Neovládaš svoj život, ovláda ho algoritmus. Ale my vieme, že skutočná hodnota nevzniká každý deň. Já úplně vidím, že ty dáváš stejně příspěvky. Já dávám jako extrémně málo příspěvky, ale úplně na tobě cítím, jak ty dáváš ven věci, když to cítíš. Že ti to je vlastně... To je moja cesta. Jo. No, ma varujem, že presne, že ak budete proste teraz každý deň neviem čo. Však ja to ti poradím tiež. Každý deň algoritmus 3-krát denne, však pohode. Len naozaj my na to nie sme nastavení. Takže to je artificial tlak. To je proste, napíš Bibliu, ale raz za mesiac jednu. Toto ti algoritmus povie. Jo. Je to fucking hell nebezpečné. Takže publikujte, ale myslíte naozaj na to, aby sa nerozobralo, že či počúvate seba, alebo ten algoritmus a že naozaj radšej niekedy robiť jednu výnimočnú vec ročne. To je zaujímavá vec, že presne, že ja to vidíme u seba, že ja som napísal jeden článok o Bornigmanovi v 2013. Vtedy si to prečítal nejakých 60,000 ľudí, lebo si to poslali medzi sebou. Doteraz to ľudia z toho akože to riešia. Znovu je to moja cesta, vaša cesta je iná. Len sám by ste vedeli, že existuje alternatíva oproti tomu, že push. To sa nedá. To sa fyzicky nedá. Plus algoritmy vás nútia, musíte komentovať, potom všetky tí, čo vám komentujú do 20. Proste tam je to strašne obmedzené. Vlastne, aby som nežil. Takže nechcem, takže fuck it. Ja chcem normálne, idem sa prejsť s obsom, zahrať si Pokémonov. Neviem proste, takže ako keby, neviem, či som ja dobrý, aby som tomto radil, keďže žijem extrémny život. No dobre, ďalšia, platformy osobnej značky sa líšia v jednotlivých hérach, princípy ostávajú. Ja som bol cez éru blogov. Mal som 20 000 čitateľov, lebo som každý deň postoval o reklame vyše 5 rokov, asi 7 rokov alebo tak ďalej. Éra newsletterov, Twitter threads, Instagram testovateľia, long read formáty boli strašne populárne, kedy si teraz není šanca. YouTube kanály, podcasty, Discordy. A ľudia proste riešia strašne ten kanál, ale proste, že treba akceptovať to, že treba sa vybrať tak, že to, čo je pre teba, čo je to tvoje, čo vieš pravidelne naplňovať, ak začínaš. Ja nezačínam podnikaní, to znamená, ja keď radím, tak je to z pozície niekoho, kto je 20 rokov v marketingu. Keď niekto začína, nepočúvajte ma. Foťte si selfiny, hej? Foťte si selfiny, lebo každý deň, povinne. A vyberiem si formát, ktorý zasahuje dostatočne veľké ľudí, lebo keď si vyberiem Meotar, tak to asi nebude fungovať. To už nikto neví, co je Meotar. No, zistíte si. Opýtajte sa ChatGPT. To bude vedieť. 8 typov pre prácu. Unikátny obsah nie za rokov úspechu, takže najlepšie robiť očakávaný obsah po svojom. Takže moja rada je nemať ambíciu robiť unikátny, ale očakávaný po svojom. Hľadáte témy, ktoré už majú trakciu, riti sa opýtaj AIka, čo má trakciu, bum, po svojom. To máš taký autorský čtení teďka. Áno, vítajte. Ďakujem za otázku, som sa pripravil. Som si ako som pamätať. Nemajte strach propagovať svoje médium. Ježiš, to je super. Pretože ľudia majú pocit, že blogujem, podcastujem, to je tá reklama. Hovno, to nie je tá reklama, ja to musím ešte propagovať potom ešte ďalej. OK. Ľudia majú pocit, že to je kampaň na mňa. Nie. Ja potrebujem propagovať tú vec. A to je to najčastejšie. Už máme podcast, už to ide. No kámo, nie. Billboard k tomu kúpiť. Nafarbiť ratlíkov po meste a nech to fičí.
posledná vec, potom zatvorím knihu, lebo vidím, že... Ja už hľadám další myšlenky. Netrápte sa tým, čo o vás povedia ako zakladateľovi, lebo je taký paradox aktívneho zakladateľa. Keď sa vašej firme darí dobre, povedia preto, lebo ste aktívni na sociálnych sieťach. A keď sa vašej firme nedarí, tak povedia preto, lebo ste aktívni na sociálnych sieťach. To sa fakt deje. Jo. To je strašná halus. Oni sú super, lebo ten majiteľ je furt aktívny. Im sa nedarí, lebo ten majiteľ je furt aktívny. Čo z toho vyplýva? Fuck it, akože tí ostatných. To nemôžete riešiť, čo si ľudia budú mysleť. Je to i trošku ten mindset toho, s čím bys měl jako tvořit? Že bys to měl tvořit sám za sebe, nebo bys si měl dělat analýzu, co ty lidi zajímá? To je totiž taky takový paradox. A ako chcete spustiť algoritmus do svojho života? Hej, že proste, že keby som si robil ja analýzu, čo zaujíma ľudí v marketingu, tak ich zaujíma Jaguar. A taká značka rebrandovala. A nejaká chujada s tou slamkou a s tým pomarančom. A takéto veci? Nie. Nie. Lebo to je slop. To je proste, toto vidíš, to keď ľudia nemajú čo, tak vlastne dávajú tie rovnaké veci. On to má veľký, ako keby trafik a tak ďalej. To je v pohode. Ale možno vy budete známi tým, že to nerobíte. Že vybrať si svoju cestu, ale znovu, v úvode, ak máte byť paralizovaní z toho, že musím nájsť svoju cestu, tak kopírujte. Jedný z najlepších komiksov The Crow, Vrana. Neviem, či poznáš príbeh toho komiksu. Ne. Autor toho komiksu proste nezaplatil nejaké parkovné a teraz vlastne požiadal svoju frajerku, aby pre ňo prišla veľká jeho láska tak ďalej autom a počas toho, ako k nemu išla, ho zabilujú auto. A totálne sa zničil z toho, on sa obviňoval, že on ju zabil. Lebo by nezomrel, keby on zaplatil parkovne, nezomrel by, keby on volal, že príde po mňa, tak ďalej. A nevedel, ako dať tú svoju frustráciu a zo seba a tak ďalej proste. A tak napísal komiks Vrana. Ale on nebol komiksový autor. Takže vlastne obkresloval existujúce komiksy, len tam dával svoj charakter a mnohé veci ako keby, že menia. Momenty vidíš, ak sa on zlepšuje v kreslení počas toho komiksu. Ale vznikol akože že absolútne, že jedno veľdielo komiksové a nobody give a shit, že to bolo obkreslené niektoré veci. Vznikla veľká vec, potom bol z toho film a tak ďalej, tam sa potom znovu stalo vlastne toho Leeho, tam zabilo počas natáčania. Keď bol prvý Crow, tak Bruce Lee, čo mal syna, tak on hral hlavnú úlohu a zastrelili počas natáčania. Že týpek sa dostal do druhej depresie šialenej, že druhýkrát som zabil, alebo jeho kamarát. Ten fokus na to je, že začiatky sú vždy messy, začiatky sú, treba obdivovať otrasnosť, nepripravenosť, amatérskosť. Tá úvodná fáza začiatku vám umožňuje robiť zlé veci, špatné veci, nepremyslené veci. To je ten začiatok. Potom už je trošku väčší prúser. Hej, keď už ste potom Apple a urobíte kampaň o tom, ako stláčate hudobné nástroje, tak to je sakra prúser. Tam už si nemôžete dovoliť experiment. Jo. Takže ako keby, že v úvode proste fakty, čo som vám povedal, berte ako veci človeka, čo to robí 20 rokov, je seriál Entrepreneur a tak ďalej. Ja som napojený na obrovské firmy, ktoré nemôžem sklamať, nemôžu mať prúser a tak ďalej. Vy môžete mať prúser, je to v poriadku. Marketing je, přátelé, hodně o kreativitě a k tomu, abychom byli kreativní, tak nám dobře musí fungovat naše hlava. Proto jsem rád, že spolupracujeme s Brain Marketem, který má na svém e-shopu spoustu vychytávek, který nám k tomu, že už dobře jíme, dobře spíme, pomůžou posunout tu v vozovkách kreativitu na další level. Určitě vyzkoušejte Mactain, já rád před moderováním používám Neurohacker a Omega, to je základ. Mrkněte na tento e-shop, když budete nakupovat, pořád platí sleva 10%, stačí zadat kód Inspiro10. Díky, že nakupujete přes tento kód, hodně to pomáhá tomuto podcastu. Jdeme dál. Jak dát dohromady ty nápady? Jak ty, když bys si chtěl udělat 10 příspěvků na někam, tak jak to uděláš? Jaký bude ten postup? Budeš psát jeden a postuješ, nebo si uděláš nějaký systém, řekneš si, tak teďka fakt dám full fokus 2 hodiny sociálním sítím, abych pak už nemusel. Jak ty k tomu přistupuješ? Výborný trik, ktorý som vlastne, ja ho nechťa používam a to je to, že to je ten klobúk profesionála. Ľudia to riešia, že idem, keď budem mať motiváciu, keď budem mať chuť, keď budem mať neviem čo. Klobúk profesionála je presne tá vec,
že keď sa pýtali Stephena Kinga, že aké je vaše tajomstvo, že máte napísaných, neviem, koľko mám? Vyše 100, asi 100 kníh máš vyše, nie? Desiatky kníh, neviem, nepamätám si presne. No, však hovorí, že tak moje tajomstvo je, že o 9 ráno sadnem a píšem. A každý napíšem 4 strany. Každý deň. Môže pršet, môže... Každý napíšem 4 strany. A dneska ste napísali, hej. A to je ten klobúk toho profesionála. Amatér čaká na chuť, amatér čaká na inšpiráciu, amatér čaká na múzu, amatér je paralizovaný nekonečnými možnosťami, o čom všetkom môže. Profesionál sadne, bude 9 hodín a niečo napíše. Je podle mě strašně důležitý mindset, jestli je marketing něco navíc, nebo je to součást tvojí práce. Áno. Protože... Veľmi dobrá poznámka. Ďakujem, áno, veľmi dobrá poznámka. To je to, s čím my třeba bojujeme. Jo, že je klient, máme práci. Jo, řekli jsme, že je natočený podcast, do týdne jsme slíbili, že to odešleme, teďka tady další něco, poptávka, jo, hele, máme teďka strašně moc práce, marketing nepotřebujeme. A pak se přistíneš, že máš 9 příspěvků za poslední úplně rok. Nebo... Ja tým bojujem v našej firme tiež, ale Mišo, že nestiahame, musíme hárnuť tu na ešte 10 ľudí, má sú minimálne tak ďalej. Nie, raz budeš ticho, to je konec. To je proste, ty musíš bubnovať počas toho, keď to ide. Jo. A možná zase, když takhle otočím, že to je na tomto skvělý. Že máš ty projekty, na kterých ty můžeš ukázat, co vlastně děláš. Takže to, že máš tu práci a že těch klientů je hodně a že té práce je hodně, jsou pro tebe ty nejlepší podmínky pro to, abys napsal reálně něco kreativního. A ne až nebudeš mít zakázky, nebo až toho bude slabší, až budeš vařit z vody, co teda zrovna teďka dát. Hej, presne tak. A napríklad vidíš, ja som mal to londýnsky projekt, brutálne štúdia, natáčanie, obrovské veci. Nedal som ani jeden post, že tam som ani len som mal v Londýne, tak teraz tak rozmýšľam, že asi musím dať, dám si klobúk profesionála. 8 si dám klobouk profesionála. A dneska ešte nie, musím sa zotaviť a dám, lebo čo ma tam prekvapilo, dve veci. Jedno som si Riti nestihol, lebo z metra som videl. Bola tam Boohoo Man, fashion značka, City Light, reklamný formát, potom bolo aj v metre vnútri, na stene. A bola tam fotka nejakého chalana vo fashion a okolo nejaké boli ďalej. A tam bolo veľkou fixkou taká šípka zakružkované, že AI slop. A niekto začal vandalizovať reklamy, ktoré boli robené cez AI a ukazuje tam na chyby. Bethesda teraz, čo robili Fallout, tak urobili, že limitovaná edícia artworku pre fanúšikov a bola vygenerovaná AI, lebo tam bola vidlička zle posunutá. To bolo vidno. Kámo, nemôžeš pýtať za art vec, prostě peniaze, keď to je vygenerované. Je to velký problém. Já jsem si myslel, že když přijde AI, tak firmy, které to budou hodně implementovat, budou to umět, tak budou mít půl roku náskok před ostatníma, který to ještě používat nebudou. A mně přijde, že se to jako úplně neděje. Záleží, čo myslíš pod tým AI. Vieš, keď využívaš AI v analýze dát, tak už od 2015. to bolo AI Powered Marketing Cloud, čo sme boli. Tedy to aj bolo, funguje to. A ak chceš poslať e-mail na milión ľudí, každý personalizovaný, využívaš AI. Takže máš ako náskok. Ale ja viem, že pre ľudí teraz AI je synonymum nejaký Midjourney a ChatGPT a Grok a tieto veci. To je na čas toho AI, ale to reálne AI, ja mám veľa známych, ktorí hovoria, že AI má zmysel vtedy, keď zrobí veci na škále. Napríklad niekomu to preložil webovú stránku do 40 jazykov. A robí to automatické blogové posty, automatické kampane, bum, akože v takej škále, že vlastne bidding to kontroluje, či nebiduješ proti sebe a tak ďalej, že on to má veľký význam v tej hĺbšej veci, ale v takejto, že v tejto kreatívnej zložke, že poďme generovať video a text a také ďalšie veci, áno, tam to je ešte slab. Ani myslíš to Vio 3 a podobně, myslíš, že ještě nejsou tady ty v současnosti nejmodernější AI-ka ještě na úrovni, že řekneš, hele, tohle zrovna jo, tyhle ty už bys mohl použít, kdybys měl nějaký video, tak tyhle ty záběry vygenerovaný. Dneska na konferencii, a keďže tento podcast vyjde po tej konferencii, to môžem predstaviť, oslavujeme 10 rokov Fofula kampane. A urobili sme celý spot v AI. Tehdy? Teraz. Jo, OK. Teraz sme spravili, že celý ten spot
urobiť to, ako keď zapojíš VEO, SORu, ďalšie nástroje, že či sa to dá spraviť. A spravili sme to. 5 ľudí, 120 hodín, 30 000 eur. A tam je, že 140 generovaní charakteru, 1200 generovaní, proste je to strašne ťažké zatiaľ. Takže keď ideš randomizovať, chceme niečo, tak tebe vyjde niečo, ale keď máš konkrétnu predstavu, chceš to takto, tak je to ťa veľmi ťažké. Nemáš pod kontrolou tie veci. A dokončili sme to prevčerom. Takže to je súčasný stav teraz. S najlepšími ľuďmi, proste, ktorí sú najlepší v Čechách na to je Fanplay. Vyplývá z toho, že když jste hobíci, chcete si udělat něco drobného, zajímavého, tak možná. Jasné, je to fantastické. Ale když jste profíci, když děláte pro ty největší firmy na světě, tak je to naivní představa, že... No, môžete robiť akože random, že vy dúfate, že niečo dobre z toho vyjde, ale keď máte konkrétnu predstavu, má to niečo konkrétne, to má fungovať, tak to je ťažké oplňovať. Ale keď chceš len, že postavička ide z niekadeľ niekam a prší, tak to už potom akceptuješ, že? Ale keď presne chceš povedať, že ale fúka zľava vietor a tá postavička táto je tam ešte aj poník a ten žuje mrkvu, tak si vríti. Vieš, že akože ono to je stále, že ešte tam nie sme a stojí to veľa peňazí a veľa energie. Že Coca-Cola má teraz ďalšiu vianočnú kampaň po minulom roku. Je to lepšie, ale znovu ľudia nevedia, že tie produkčné náklady sú brutálne. Ale znovu, o pol roka už bude znovu iný svet. Len to spôsobuje iný problém a to je podľa mňa ten. Teraz veľa českých podnikateľov, fandrov vedel, že wow, tešíme sa, máme vianočnú kampaň, vygenerovanú AI, celý tento spot, náš tým urobil a tam Peťko, Jožko, Klarika, Ivanka, ďakujeme vám. Aj to úplne blbosť. OK. Je to shit. Ale tešíme sa, že to je vygenerované. Naším týmem. Jo. Je to nefunkčná vec. Jo. A to je scary shit. A vidím to aj pri iných firmách, ktoré sú zavedené, majú nejaký brand kód, ktorý je, že toto je náš maskot, to je náš charakter, to je náš tvar. Vygenerujú AI slop, otvárajú šampanské. Wow! Namiesto toho, aby sme robili proste 2 mesiace, nejakú stratégiu, insighty, kreativitu, niečo, to sme vygenerovali, aké to je super, ale ten maskot tam proste nevyzerá ako maskot. Zatím výhoda pro vás. Zatím výhoda to, že člověk potom, když to odmaká, tak potom na výsledku, na tom biznesu, ne na efektu, je to vidět. Áno, len akože vidíš, že ako to ľudstvo je proste opité novelty seekingom. To je akože rovnaký syndrom, ako vidím nový status, tak je super, vieš, že lebo to je nové. Jo. Ale B je to, že já po určitý zkušenosti už vím, že člověk musí ty věci zkoušet. Že nesmí udělat to, že by... Skúšať musí. Len ľudia dávajú 90% času do generovania vecí, čo predtým malo byť 90% do stratégie. OK. Posolstva. Čo sa má stať po kampani? A 10% je produkcia. Teraz sa deje 90% produkcia a 10% chválenie sa na LinkedIne. Jo. To vidíš. No to je, že osprostenie, ak proste to je, že to je... že to je moja obava, že ja sa teším, tá doba sa mení, však ja som tým žil od 2015. Chvala Bohu. Len vidím, že nemáme viac času. A to teraz to bol rozdiel, ty si vlastne dával tie kompetencie inde. Tým pádom ty si svoj čas venoval obchodnej stratégii, marketingovej stratégii, business stratégii, ako keby. A teraz tento čas tí ľudia venujú tomu, že klikajú na generovanie a potom sa... Rozumieš? Jo. A skúši znova. A skúšaj znova. A to jak... A to je founder syndrom. Vyberajú si stoličku do kancelárie a trvá im to 3 týždne. Jo. Potom povieš, dajte si trademarkovať názov, lebo potom niekto žaluje. Koľko to stojí? Kámo, stojí to 3-krát menej ako tá stolička. Jaj. Ale znovu, musím to akceptovať, lebo takí sú ľudia. Len, bože môj. Poslední téma, který souvisí s tím, ale úplně to nenavazuje na to, co jsme teďka probírali. Mně se strašně líbila jedna věc. Ve chvíli, kdy ty jedeš na nějaký šílený trip typu Wim Hof, Afrika a podobně, tak já z tebe cítím z těch sítí, jak moc ti to dává energie do vlastní práce. Mm-hmm.
to, že ty něco zažiješ, to, že seš ten kreativec, něco, co vůbec nesouvisí s marketingem, tak já strašně vidím, jak moc potom z toho čerpáš v rámci té práce. Co ti to dává? Popiš mi ty emoce, popiš mi to, že je prostě Michal, který se v pondělí zbudí a řekne, pojedu Dakar, nebo já nevím, jo? To jsou takové šílenosti. Proč? Co se tam děje v té hlavě? No, je to aj o tom, aby som sa vystavoval vedome diskomfortu. Nespíšnil. To znamená, že vždy si začiatočník, si najhorší. Ja som proste, že naozaj na tom Sahara Rally Challenge, tam bol trojnásobný víťaz rally Veľkej Británie Championshipov. Trojnásobný rally šampión Veľkej Británie. A Michal Pastier. Michal Pastier, ktorý sa fakt, reálna situácia je taká, že koľko rokov už pretekáte? Ja, že od piatku. A mal to tak. A to ti dáva extrémny ten humble, že ty vole, ja fakt nič neviem sa k tomu, že tu všetci sú lepší. Všetci. Ale zároveň ti to dá potom tú vec, že my sme to tak zdali. Kámo, tam 4 Porsche zhoreli, ale my sme boli v cieli. Že fú. A my sa nezavraždili s manželkou, že vlastne sme to dali ako pár. Taký úlet. To je super. Vieš, to sú ako keby také veci, že OK, tak je to super. S papírovou navigáciou. A s papierovou navigáciou, neviem, 13 000 kilometrov, či koľko to bolo. Takže mi to dá práve toto. A druhá vec, že ja vstúpim do sveta, kde tá štruktúra je iná, objekty sú iné, ale všímaš si paternovo, čo je rovnaké v tých iných svetoch. To znamená, boli sme na paleontologickej výprave, boli sme reálne s vedcami, našli sme zuby srstnatého nosorožca, našli sme časti mamuta, mastodonta a máš to ľudí. Interaguješ tam s nimi 3 dní, potom ideme na hodinkovú burzu do Curychu, kde proste riešime 80-ročnými dobrodruhmi, ktorí predávajú svoje Rolexky, lebo neviem čo, chcú si kúpiť klop. Fakt. Tak, ideš do iného sveta. Potom idem na stretnutie 50 top investorov Švajčiarska. Sa bavíš s týmito ľuďmi. Potom ideš na stretnutie zberateľov Pokémon kartičiek, kde vidíš deti, čo dajú, že kartička 200 eur, 300 eur, 700 eur, 1200 eur, to má 10 rokov. A úplne ťa dá dole v dealovaní totálne, že nemáš šancu vyhrať v rámci vyjednávania s týmito deťmi, proste nedá sa. Máš tam potom tých chlapov, ktorí proste by mohli brať drogy, alebo proste vyzerajú proste, že mafiánske pozadia a vyberajú tie kartičky a dúfajú, že tam bude ten Charizard za 700 eur, je to strašná sranda a kúkaš tam, čo ti šíbe, že to je brutál. A potom presne ideš na to sumo, dostaneš na to finále toho suma v Japonsku. A potom ideš do reštiky, potom, alebo boli sme teraz, máme za sebou, to bolo nejakých 4500 km tedy prešli, nie 12 000. Bože, koľko sme vlastne prešli, ja neviem ani už. Mne sa tak zlieva, lebo my sme teraz dali 4200 km ešte v Saudskej Arábii autom. OK. A presne, ja si nikdy nič nepozriem poriadne. Ja som si požičal auto v Riade, všetci na mňa tam takí tí Saudi, že čo? Ty si počítaš, že auto je, že jasné. Som išiel vonka, všetky auta dobité, narážali do seba ľudia. To bol Carmageddon, že what the fuck, a tam je najviac nehu na svete. Čo ti šíbe, to bolo šialené. A samozrejme, potom sa vydali, boli sme ešte v Džede a sme išli poďme do Mediny. Ako máš Mekka, Medina. Že to je proste druhý najväčšie putinské miesto moslimského sveta. Vyzobrali hotel Riti hneď vedľa Mediny, že hneď. No že pod nami oknami bolo to putinské miesto, kde 400 000 ľudí príde. Ja som tam išiel autom cez to mesto, totálny gigantický mega chaos. Tam máš taký stres level, lebo nechceš niekoho zabiť, neviem čo, ľudia ti chudiaci za to. Proste si jediný, čo vyzerá takto. Jediný, ty kokos. Jaká bude další výzva? Bude to ten Dakar? Bude to dúfame, tak ako zatiaľ mi nepovolili auto, takže mi vrátili, že toto auto nemôže ísť, takže riešime iné. Lebo oni teraz zmenili pravidlá, už to musia byť len tie, my ideme to. Aby to nebolo také ľahké, tak ideme do Dakar Classic, teď ideš tým starými autami, takže máš vnútri 58 stupňov a ideš po púšti, čo je úplná blbosť. A je to strašne ťažké. Neviem, koľko má Dakar teraz, neviem,
7300 alebo tak. Takže to chceme dať nejak, to ma tak láka. Veľa vecí ma už prešlo. Takže treba akceptovať, že niektoré veci vás proste prejdú, ale niektoré veci treba proste spraviť, aby si nevyčítali do konca života, že som to nespravil. A to vidím ešte ako veľký problém, že ľudia že tak odkladajú až potom. Napríklad my zbierame historické auta, reštaurujeme historické auta. A ja som v tých skupinách a ja vidím tých chlapov, že napríklad, že má 70 rokov, konečne si dovolil kúpiť to auto teda, ale nevie z neho vystúpiť už. Lebo to sú športové nízke auta. A vlastne ho predáva. Už neskoro. Takže i to je pro tebe trošku ten motor, mám strach, abych toho jednou nelitoval? Že jsem to neudělal, že jsem to neskusil, že jsem to nezažil. To nie je môj motivátor. Môj motivátor je zvedavosť, že nový svet poďme ho vyskúšať. Bude nás baviť, nebude nás baviť? Neviem. Je to challenge ako hovado. Ale samozrejme, akože sú tam parametry, ktoré akože mňa lákajú, ja mám rád. To absolútne sústredenie sa, že keď pretekáš, ty nemôžeš mať inú myšlienku, ty proste strašne sa musíš sústrediť na všetko, lebo to je strašne nebezpečné. Viem. Keď pretekáš po Maroku, tebe bežia deti, aby sa dotkli auta. Akože je to fucking hell, že v tomto. A tam sú zenové momenty, keď si naozaj ty užívaš, proste ješ veľkou rýchlosťou cez nejakú púšť a ty proste vieš, že tam keď bude kameň a narazí na ten, letíme. A ty musíš v nejakej hlave povedať si, že ale aj tak musím ísť. Aj tak idem. Ale v momente, keď dostaneš myšlienku, alebo povedzme na pohorí Atlas, a je to pomerne nebezpečné, keď padneš, tak padáš dlhšie, ako tento podcast trval. To je strašná šupa. A tam sa zabijú ľudia, akože bežne. Čo na Dakare zomrelo nejakých 40 ľudí. A sme tam akože išli a tam nemáš nejaké, že pozor, tu na už je, akože, no ideš naozaj, že ideš fakt veľmi, veľmi rýchlo ideš, potom pohorí Atlas, pretekáš s inými autami, rally, klasická maratón rally. A v momente, keď prišlo uvedomenie, že ty vole sa môže niečo stať, tak to je v ríti, že to musíš sa hneď, akože, že ty nesmieš analyzovať. Musíš len sa sústrediť, lebo ty vlastne cítiš ten zadok auto a neviem čo, a ty si vlastne predstavuješ to okolie toho auta. Znižíš príjem signálov, len počuješ, ako ti navigátorka Mirka len hovorí proste teraz, že vlastne to je to absolútne sústredenie. Ale ako na to príde precitnenie, tak ty stratíš kontrolu. A to je obrovská lekcia naozaj, že to precitnutie je strata kontroly. Overthinking je strata kontroly. A byl tam nějaký moment, kdy byl strach? Kdy se fakt jako trefilo něco, že jsi řekl, i když jsem neměl tady ten overthinking, tak přesto, hele, věc, kterou jsem nemohl ovlivnit, stalo se nám to a to, u který keď bola tom Atlas, som si uvedomil, že ja nechcem zabiť svoju ženu. Jo. Že to bolo také, že ja nechcem ju zabiť. Lebo my sme tam išli fakt s bláznami. Tam to boli ľudia, ktorí išli, to je ich život. To oni také bomby cez tie púšte, že to je... A to sú takí ľudia, poviem príklad, neviem, možno počuli, som o tom hovoril, že táto istá partia chodí Peking-Paríž pretekať. Pekingu vyražia a idú do Paríža. V Mongolsku sa predbehovali a nábehol na nejakom Porsche také prekopy. Preletel takto, neviem, 5 krát. Samozrejme, plné auta máš nahraných dielov, lebo berieš zo sebou všetky veci. Vytrhol sa nejaký nahraný diel, ten motor hol ucho, padol, zlomená ruka, proste, neviem, aká zlomenina a tak ďalej. Vyťahli ho vonka, on zobral rýchlo to ucho, dal si ho do úst, vyťahli ho z auta. Tým, že on vedel samozrejme, čo sa deje, takže tým, že si dal to ucho do úst, tak si zachránil to ucho, tak mu ho prišili naspäť, lebo to tkanivo neudomrelo. to je výborné. A nastanú nejak ruku, letecky ho odniesli, sú väčšinou veľmi bohatí ľudia, tak ho odniesli letecky do Holandska. Tam mu zopalovali tú ruku, povedali teda, akože potrebuje mať akože rok kľud, neviem čo. Čo oni nevedeli, že on ešte predtým, ako uspali, objednal druhé Porsche. Nie len, že objednal druhé Porsche, on to livery, ten polep, poslal PDF-ko, takže ono ráno, ak sa zobudil, tak vlastne už tam bolo pristavené kópia toho auta, čo bolo rozbité v Mongolsku. S prišitým uchom, rukou priviazanou takto, kamarát tam čakal a oni išli naspäť k tomu pelotónu a pripojili sa v Rusku a dokončili to do Paríža. To sú takíto ľudia. To
To sú takíto ľudia. A tej si povieš, fuck. že ty vole, že aj my sme to videli, tam sa diali také veci, že napríklad nás prepadli. Nám obrovským kameňom, dali nám 2 kamene do cesty, 3 zľava, 3 správa, to bola cesta do púšte, juh Maroka, proste, to je taká nebezpečná oblasť, že tam sa aj robia tréningy, keď ťa unesú a my sme vlastne mali Petra Polenického špecialistu, ktorý nám pomáhal, on nám 3 dní pred štartom dal, že povedal, že viete, Maroka, tam je také nebezpečnejšie, ja mám tam takú špeciálnu fóliu znútra auta, proti preniknutiu do auta. Že Petr, ja si ťa platím, že ti verím, ty si odborník. Keď mi povieš, ja ti dôverujem. Je to chujada, ale OK. A normálne vďaka tomu, že majú túto fóliu, vlastne oni nás zastavili nás a tým, že vlastne sa nemohol nikam už pohnúť, lebo však nechceš niekoho zabiť, tak nám rozbili vlastne tou skalou zadné sklo auta, lebo seli ako keby veci. A vďaka tomu tam bola tá fólia, tak sa dostali do auta. A vďaka tomu, že my sme mali spodné štíty, a ešte pred autom bol jeden týpek, tak ja som urobil takú vec, že vlastne už som bol tak s tým autom ako keby vžitý, že som vedel, že ja len vystrelím, zabrzdím, lebo nechcem ho zabiť, ale ak on odskočí, tak ja viem preraziť tie skaly. A musím dať plný výkon. To celé trvalo 7 sekúnd všetko. Mm-hmm. A fakt on odskočil a ja som prerazil tie skaly, sme ušli do púšte. Rozbité vzadu, ale nepreniknutelné a vlastne, že safe. Tak tedy som si hovoril, že OK, tak že hneď, že som sa povedal na manželku, či mi domov. A čo mi rieši, že hovorím, že Mirka, že teraz toto sa stalo, tak to sú 3 možnosti. Môžeme to sklo vybiť, neviem, či dáme tam plast, dáme tam toto. Hneď to riešiš. Nesmieš akože riešiš, čo som mohol stať, to je jedno. Takéto sú kroky, toto musíme spraviť, ideme teraz varovať ostatných, lebo tam prepadávajú, proste polícia a tak ďalej. A fakt, že normálne, že sme to vyrozprávali celé, tým pádom nebolo napätie, nebolo to stiahnutie, hneď hovoríš, ale riešiš. Nedávaš sa do paralýzy. Ježišmária, nás teraz prepadli. A čo ako... Nie. Ty riešiš to. Prepadli nás, stalo sa toto naše, mali sme toto, teraz sa budeme riešiť. Tak toto sú 3 veci, ako to môžeme riešiť. Tým pádom ty uvoľníš to stuhnutie z tej situácie, ktorá je veľmi nebezpečná. Yeah. Ale nesmieš v nej žiť. Nesmieš v nej žiť ďalej. Nesmíš tomu dávat potravu. Áno. Jo. Stalo sa to. Jo. OK, ideme ďalej. A je to silný a je to z tebe teďka cítit úplně, jak ses tam vrátil a... Vieš, že proste musíš ďalej. Potom všetci prepadá nás, že prídeš do tej party a pre teba je to, že životná vec. Koľko prepadá nás? Jasné. Vieš, a všetci zažili také veci, že vlastne toto bolo, že pohodka. Vieš, dobrý, že to... Na druhý deň som na polícii s ministrami, neviem, čo sme to tam riešili a normálne, že bol to fuck up tej krajine a tak. A všetci potom ďakovali potom, že dobre, že sme to urobili, že sme to proste riešili výrazne, lebo potom sa zlepšila ochrana počas tej cesty, lebo... Takže akože, ale bolo to presne o tom, že neostať v tom kolobehu toho, čo sa mohlo stať, ale to je jedno. Stalo sa to, ja to neočiním, my to neočiníme, vieme ovplyvniť tie kroky, ktoré budú ďalej a ide sa ďalej, bumbac. Přemýšlím, co tě motivuje na sobě makat, nejenom po té stránce jako pracovní, marketing, jasně chci být lepší, posouvat to, dělat ještě lepší projekty a tak, ale i po té osobní stránce, protože ty jsi řekl slovo otužování, dejchání, teďka i trošku vidím jako ta práce prostě s tou hlavou v té stresové situaci. Proč? Lebo sa bojím svojej mysle. Proste ja neberiem drogy, nikdy som nebral drogy, nikdy som nefajčil, nepijem alkohol a potrebujem mu skrotiť. To je celé. OK. Takže nikdy to nebylo o tom, že by člověk třeba měl třeba nějakou challenge, cíl, ale ta mysl je něco, co... Nemám také, že chcem niečo vyhrať, alebo 15 minút. Alebo sa zlepšiť niečo, alebo tak. To je skôr o tom, že aby ma neovládla moja mysl. To je taká veľká halúz, ale že to mám pocit, že potrebujem vytvárať bariéry. OK. Tady to uzavře. Já bych se ptal dále. Mě tam napadají takhle, se mi to rozvětvilo, protože tohle sice cítím, že to je deep téma, ale dneska jsme tomu dali hodně, spoustu typů na konkrétní... Napiš nám komentář, že to je druhý diel. Někdy třeba jo.
No uvidíme. OK. Ďakujem krásne. Děkuji moc za tvůj čas, přeju, ať se daří dneska a nejenom dneska máš určitě nabitý program, tak ať děláš na projektech, který tě budou nabíjet, který tě budou posouvat a dělat ti radost. Ďakujem krásne, nech sa vám všetkým darí. Majte sa pekne. Přátelé, to je z dnešního dílu všechno. Díky moc, že sledujete podcast Inspiro a tak, jak se to klasicky říká na konci, dejte prosím odběr na YouTube nebo na Spotify, protože díky tomu vám neuteče žádný další díl. Jestli vás baví podcasty, mrkněte i na Instagram Studia Promo People, kde se dozvíte víc o zmíněném workshopu z tohoto dílu. Mějte se hezky. Děkuji moc, těším se u dalších dílů. Ahoj.